Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, posledný diel pod série Kodyry slovenský, kde sme sa venovali javascriptovému tréningu. Končíme časťou Expert, kapitolou reťazce. V poslednom leveli je mojou úlohou premeniť reťazec, kde je meno napísané pomocou spôsobu nazvaného kebab, kde medzi slovami je pomlčka a máme to premeniť na Pascalov spôsob zápisu, mena premenných funkcií a tak ďalej, kde každé slovo začína veľkým písmenom, na ťavý spôsob zápisu, kde podobne ako pri Pascalovi slova začínajú veľkým písmenom, okrem prvého slova, ktoré je malé, a hadí spôsob, to sa podobá na spôsob kebab, ale miesto pomlčky je tu podtržitko. Takže vytvoríme objekt s vlastnosťami Pascal Camel Snake. Budeme mať nejaký reťazec a vrátime objekt s vlastnosťami Pascal Camel a Snake. Takže Pascal Camel a Snake. Vytvoríme si tu funkcie, ktoré nám prekonvertujú ten spôsob kebab na spôsob Pascal, takže na Pascala. Musíme to zavolať s tým reťazcom. Potom ďalšou funkciou bude funkcia na ťavu. Opäť tam budeme mať ten reťazec a ešte funkcia na hada. Opäť tam budeme mať ako argument ten reťazec. Vytvoríme si najskôr funkciu na hada, pretože tá je najľahšia. Veľmi sa podobá tomu spôsobu kebab. Takže nejaký reťazec tu dostaneme. A vrátime reťazec, na ktorý použijeme metódu nahrať. Čo budeme nahrádzať? Budeme nahrádzať to, čo zodpovedá regulárnemu výrazu s pomlčkou. Budeme to hľadať globálne, chceme všetko nahradiť. A čím to chceme nahradiť? Chceme to nahradiť podtržitkom. Takže hada máme. Teraz si urobíme ťavu. Takže funkcia na ťavu. Opäť príjme reťazec. Opäť tu bude návratová hodnota. Opäť použijeme metódu nahrať. Teraz bude ten regulárny výraz trochu komplikovanejší, ale nie o moc. Takže opäť budeme nahradzovať globálne tú pomlčku, ale nás zaujíma aj začiatok slova, nejaké písmeno. V našom prípade sú to iba písmena. Môžeme použiť spätné lomitko a V, čo nám určuje písmeno, číslicu. Takže nahradíme túto dvojicu, pomlčka a písmeno. To máme tu, pomlčka, písmeno T, pomlčka, písmeno K, pomlčka, písmeno C, a nahradíme to veľkým písmenom. Pomlčka zmizne. No a využijeme to, že pri funkcii ten nahradzovač nemusí byť iba reťazec, ale môže to byť aj funkcia. Ten argument M nám určuje zhodu. V tomto prípade tu bude pomlčka a nejaké písmeno, a z tej zhody, z toho reťazca, si vybereme prvý znak, čiže znak s indexom 1, a ten zväčšíme. A jedine ten bude naša náhrada. Takže zmizne pomlčka a zostane tam miesto malého písmena veľké písmeno.
No a keď budeme robiť tú funkciu na Pascala, tam môžeme využiť výsledok volania funkcie na hada, na ťavu, pretože Pascal a ťava sa líšia iba tým, že had, že Pascal má všetky písmená veľké, aj to prvé v každom slove. Takže najskôr si získame z tej ťavy ťavu, čiže reťazec, ktorý je už takmer dokonalý. Takže zavoláme tú funkciu na ťavu s tým reťazcom. Tak získame reťazec, kde sú všetky slova okrem prvého už veľké. A my potrebujeme ešte zmeniť aj to prvé písmeno na veľké. Takže návrat, ťava, nahrať. Tu nemusíme ani nahradzovať, používať. Vybereme si jednoducho prvý index, prvé písmeno. Zmeníme ho na veľké. A pridáme zvyšok toho reťazca. Takže plus ťava metóda slice a od indexu 1. Keď použijeme iba jeden argument, tak to dostaneme až do konca, okrem prvého písmena. No, vyskúšame, či som niekde neurobil chybu. Nie, som rád, že môžem ukončiť sériu Kodyry slovensky bez chyby. Majte sa.